Zdravím vás, priatelia. Vítajte na ceste dovnútra. Teším sa, že sme zase spolu. Wow, chýbalo mi robiť tieto videá. Naozaj mi to chýbalo, naozaj sa veľmi teším na vás, teším sa na vaše komentáre, otázky. Ďakujem, že ste, bez vás by som tu nebol. To je už také klišé. Ale čo tým chcem povedať je to, čo hovorím stále. Že sme dve strany jednej mince. Ja pred kamerou, vy za ňou. V minulom videu som spomínal, že vám poviem o zážitku, ktorý som mal, odkedy, alebo od toho momentu, kedy som začal všetko púšťať. A to bolo uvedomenie si môjho vedomia, uvedomenie si toho pozorovateľa, ktorý je za nami. Nie za nami, ktorý nie je tento charakter. A bola to cesta. Ja vám určite, keď bude viacej ľudí na tomto kanáli, takže zdieľajte. Keď bude viacej ľudí na tomto kanáli, tak poviem celý môj príbeh. Veľmi zaujímavý príbeh, celý ten príbeh v podstate nepozná nikto. Ani z mojich najbližších. Celý ten príbeh poznajú len tí ľudia, ktorí v tom príbehu so mnou boli. A čo sa mi naozaj dialo, čím som prechádzal, ako som vyrastal, aké veci sa mi diali, keď sme sa presťahovali ako mali do Švajčiarska. Cesta, ktorou som prešiel, kým som sa neobjavil pred touto kamerou. Veľmi rád o tom porozprávam, aby ste mali celý obraz, keď nás tu bude ale viacej. Chcel by som teraz hovoriť o tom zážitku, kedy som sa dostal do toho pozorovateľa, do toho vedomia. Išiel som tou cestou, mal som depky, panické ataky, boli naozaj silné panické ataky, boli momenty, kedy som zažíval, kedy som už bol tak na hrane, že som si myslel, že to už končí pomaly, Myslím, končí v tom zlom slova zmysle. A vtedy som sa dal intenzívne na túto cestu. Začal som sa pozerať do seba za asistencii mojej milovanej Rosie, ktorú vám určite v budúcnosti tiež predstavím. Mojej tety. Začal som sa pozerať na všetky zranenia z detstva, z minulosti. To všetko sú fázy, sú etapy. A prechádzal som rôznymi fázami. Najprv to boli traumy. Znamená, čistil som traumy, čistil som všetko, čo sa mi udialo ako decku, ako tínedžerovi. A jedna fáza, jedna etapa. Potom som si uvedomil, OK, je na čase ísť ďalej, keby chceme vyčistiť všetko, čo je v tom sklade našej karmy, tak čistíme do nekonečna. Do nekonečna je čas sa posunúť ďalej. Išiel som ďalšou etapou. Čím hlbšie idete do vás, čím viacej sa rozširuje vaše vedomie, vedomé vedomie, vaša myseľ, čím viacej sa rozširuje vaša myseľ a vy idete hlbšie, tým noví ľudia, nové podnety, nové informácie k vám prichádzajú, lebo samozrejme, ako stále opakujem, to vaše okolie zrkadlí to, kým vy ste tuno. Takže čím hlbšie idete tuno, tým hlbšie informácie k vám prichádzajú zvonku. A išiel som rôznymi etapami, išiel som hlbšie, až som prišiel na ľudí, ktorí začali hovoriť o vedomí, ktorí začali hovoriť o nejakom pozorovateľovi, ktorí začali hovoriť o tom, že toto nie sme my, že toto telo nie som ja. Samozrejme, v dnešnej ezoterik bullshit, na dnešnej ezoterickej scéne a spiritualite je jasné, že sme duša, sme svetlo, sme toto, sme tamto. Áno sme. Ale je treba, aby to bolo zažité na vlastnom bytí, vlastnou pozornosťou,
vlastným vedomím, ale uvedomovať si to v triezvom stave. Neviem, ako to mám inak opísať. Ináč to bude nie jednoduché, lebo táto vec je mimo slov. Táto vec sa nedá až tak úplne do hĺbky opísať, lebo nie je z tohto sveta, z tejto reality, ktorú poznáte. Alebo poznáme. Takže my sme láska, my sme duša, áno, každý vie o sebe, že je duša, každý vie o sebe, že je láska, ale ešte stále som ja, Marek, Martin, Dávid, a ešte stále som ja, automechanik, šofér, bla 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 bla. Takže my si povieme, že tu no v hlave, hej, my sme to, ale vôbec sa tak nesprávame. Vôbec sme nezažili to oddelenie od toho. No a ako som prechádzal týmito vecami, tak som dorazil do bodu, kedy už to bolo dosť hlboké, už mi bolo aj dosť dobre. Panické ataky odišli, depresie odišli, už sú to ináč pomaly, no už to bude dlho. A išiel som hlbšie a prišli na mňa informácie o nejakom pozorovateľovi, o nejakom vedomí. Tak som začal to praktizovať, začal som sa tomu venovať, začal som o tom počúvať. Chcel som vedieť, čo je to ten pozorovateľ, čo je toto ego, hej? Eckhart Tolle vám povie, že zavrite oči, buďte v prítomnom okamihu. OK, prvý bol Tolle, potom prišiel ten, nejaký Rupert, Spira, a potom prišiel Mooji. A dovtedy to boli všetko len veci, ktoré som sa učil, ktorým som v mysli pochopil, ale absolútne nehrali rolu v mojej realite, v mojom reálnom živote. To je to, čo sa momentálne deje z veľkej časti celej scéne, že veľa vecí máme naštudovaných a v mysli a vieme a chápeme, ale absolútne nežijeme v každodennej realite. Takže robil som si jednu meditáciu s Moojim a zase nič a už som sa pýtal, OK, dobre, je tu vedomie, nemám myšlienky, a kde to je? Eckhart Tolle knihy, ticho, OK, toto, tamto, kde to je? Stále nič. Ale robil som si ďalej prácu na sebe, ďalej som púšťal, čo ku mne nepatrilo, všetky tieto veci, nekonečný proces. A jedného dňa som bol v práci, mal som obednú prestávku a vtedy, alebo v dnešnej dobe už nie je každý deň nejakú dobu, ale v tej dobe každá jedna obedná prestávka v mojej práci bola venovaná meditácii, tak som si išiel robiť meditáciu s Moojim na toho pozorovateľa, ako všetko púšťame. No a robil som si tú meditáciu a zrazu som videl svoju myseľ. Alebo mohol som pozorovať svoju myseľ. Vrajím si, zaujímavé. Pozoroval som myšlienky, ktoré sa mne dejú. Zaujímavé. Už to nebolo, že ja mám tie myšlienky, zrazu som ich mohol pozorovať. Zaujímavé. Tak toto išlo. Vrajím si, toto nie som ja. Prišla myšlienka, toto nie som ja. Prišlo toto nie som ja. Takto prebehla tá meditácia, alebo to sedenie, sa to volá možno v tom ich štýle sa to volá satsangi. A prešlo to a vrajím si, wow, hej, stále to bolo wow a to bolo niečo nové a tak ďalej. Ale to ešte nebolo to. No a skončila meditka, sadol som si za počítač a ako som sedel za tým počítačom, pozrel som sa von z okna a vtedy sa to stalo. Niečo sa stalo. A až vtedy a ja som zrazu naozaj nebol nič z toho, čo bolo okolo mňa a zároveň som bol všetkým, čo bolo okolo mňa. Všetko sa odohrávalo vo mne. Ja som videl z môjho okna, z mojej kancelárie tie stromy, ale tie stromy sa odohrávali vo mne. Slová, kedysi by som to chcel rýchlo napísať moje Rosie.
nemal som vôbec potrebu rozprávať. Videl som zase, že to všetko sa deje mimo mňa, nie vo mne. Táto práca, kde pracujem, ten počítač, toto telo, a to sa neviem, to ešte stále to neviem dať doslov, ale zrazu sa to všetko dialo vo mne. Každá jedna osoba, moji kolegovia sa diali vo mne, sa diali v tomto charakteri. Tie stromy, tá príroda, ktorú som videl vonku, sa diali v tomto charakteri. Alebo v tomto charaktere, neviem, ako je to po slovensky správne. A zrazu som nebol ničím z toho, čo som dovtedy považoval za seba. Na druhej strane som bol všetkým a každým. A nikomu som o tom aj nepovedal, lebo nebolo potrebné. Zrazu som nechcel nebolo potrebné rozprávať. Všetko tam bolo. Bolo tam všetko. Všetko bolo v tom jednom momente. Každý ticho, ale v tom tichu bol potenciál všetkého. To prázdno v sebe obsahovalo všetko, ale bolo to prázdno. Zatváram, je to ťažké dať doslov, lebo to nie je z tohto sveta. Tento svet sa deje v tom celom. A v tom prázdne, ktorým som zrazu bol, už neboli otázky, lebo ako náhle by tam mohla nejaká... To neboli otázky, to neboli odpovede, bolo to zrazu všetko. Zrazu všetko. A od toho momentu potom som sa nejako zase musel som pracovať, vrátil som sa, hej, bol som tu, ale už som vedel, že som tu, že už bolo to stále so mnou. Prešiel deň, prešli 2 dní, skúšal som sa do toho zase dostať, nedostal som sa do toho, ale zároveň to bolo stále so mnou, stále som tým bol. Nemohol som povedať, že sa do toho neviem dostať, lebo ako keby nejaká iná časť mojej mysle, alebo iná časť mňa, to stále bola, v tom stále bola. No a odvtedy prišiel ten moment, kedy sa snažím v tom zase byť a zároveň viem, že v tom stále som. A to bol ten moment, kedy som si uvedomil, že koľko bullshit myšlienok, presvedčení a vecí v sebe nosíme. A nič z toho nie je v skutočnosti reálne, lebo všetko sa to len deje v tej ilúzii toho, okolo čoho my sme. Všetko sa to deje v nás, je to jeden sen. Je to jedna myšlienka vesmíru. Jeden sen vesmíru. A my sa tu hráme, že toto je takto a tá spiritualita je taká a musíme toto a musíme tamto. Ono to všetko je. Už je dokonané. No a potom sa zase človek vráti do každodennej rutiny. Zase nastane istá identifikácia. A potom človek sa snaží si to strážiť. A ten každodenný život nás zase dostane do tej celej veci, ale aj keď prídu, za to vám vrajím, ja nie som v tom naplno. Ešte som nedosiahol ten moment, kedy som vedome stále v tom awareness, lebo my sme v tom stále. Ale byť vedome v tom celý čas, 24 hodín, 7 dní v týždni, ešte stále sú veci, do ktorých sa zapletiem. Takisto ako som vám v jednom videu, alebo budem hovoriť v jednom videu, som sa zaplietol do tohto všetko na seba nalepíme. Ale už keď raz zažijete ten pocit v tom vedomí, jeden jediný raz, už nelipnete toľko na niektorých veciach. Veci prídu, keď sa mi niečo stane. Ešte sú veci, ktoré sa dokážu dotknúť hĺbky môjho ega a tak ďalej. A sú momenty, kedy to nie je jednoduché, ale už to není deň, už to není pol dňa, už sú to minúty, kým zase
kým zase trkne človeku, že Bože, to nie je naozaj. A človek zase pustí tú identifikáciu s tým. Takže toto je to, o čom tak okrajovo celý čas hovorím a čo sa nedá dať do slov. A tá ľudská myseľ to nepochopí, keď poviem, že keď hovorím o citlivých témach, hovorím o vojne, hovorím o niektorých veciach pre tú ľudskú myseľ, ktorá je tak stotožnená s tým všetkým, čo sa deje okolo nás, ktorá je tak stotožnená s tým životom, s tým telom a všetkým týmto je veľmi, veľmi ťažké si myslieť, že niečo je, alebo je veľmi ťažké pustiť predstavu o tom, že niečo je dobré a niečo je zlé. Pustiť to a uvedomiť si, že to aj tak nič nie je, je to sen. Preto je veľmi ťažké, aby ma niekto pochopil, kým nezažije ten stav. Ale preto som začal o tom hovoriť. Lebo každý jeden z nás je to. Každý jeden z nás je v tom. Každý jeden z nás je tým. Všetci sme jedno. Všetci sme jedno. A všetci sme v tomto jednom sne. Priatelia, toto nebolo veľmi o neviem čom, ale minule som slúbil, že spravím o tom video, takže tu je videjko. A prajem vám nádherný deň, nádherný týždeň, nádherný víkend. Ahojte. Mám vás rád a ďakujem za každý jeden palec hore, každé jedno sledovanie, každé jedno zdieľanie. Ďakujem.